Zpěvák Elvis Presley poprvýkrát vystúpil pred publikom ako 10-ročný. Na súťaži v speve na poľnohospodárskej výstave obsadil 5. miesto a získal odmenu $5. Dámy a páni, skladbu Little Less Conversation od svojho idolu kráľa rock'n'rollu nám prichádza zaspievať Martin Chodúr. Listen to the music drip through the summer breeze. It's a groovy night and I can show you how to use it. Come along with me and put your mind at ease. Ow! A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfactioning me. A little more bites and a little less bark. A little less fights and a little more spark. Close your eyes and open up your heart. Baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. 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 Come on. Don't procrastinate, don't articulate. Girl, it's getting late, tired of making it wrong. One for the money, two for the show. Three to get ready now, go get going. But don't you save my blue sweat cheek. You can do anything, save off of my blue sweat cheek. Knock me down, sit in my face. I put my name all over the place. You can do anything that you want me to. But I wanna see all of my cheese. But don't save all my blue sweet cheese. You can do anything but save all of my blue sweet cheese. Sme okúzlení, teda aspoň nemyslím, že len my štyria, ale všetci, jednoznačne je to počuť. Čo by som ti k tomu tak povedala? No, myslím si, že slova v tento moment asi mi nebudú stačiť. Ja som ako nadšená. Ja som sa bavila, ja som si spievala, ja som si zatancovala, aj standing ovation bolo. Ďakujem. Martine, řekni mi, prosím tě, prozraď mi, z jakýho blázence tě propustili. Ty jsi normální blázen, ale jelikož naše oba dva národy jsou ještě větší magoři, tak si myslím, že ty prostě budeš náš král. Děkuji. Myslel jsem, že pustím slzy pri úplne inej príležitosti v tejto súťaži. V podstate aj sopel mi vyšiel. Počúvaj. Takto. Je neuveriteľné, ako si pri tom epileptickom záchvate dokázal spievať. Ty si bol normálne presne tam, kde si mal byť. Bol to dokonalý Elvis. Nohy boli jak stojan na guláš, teda myslím na ten kotlík, je to tam všetko. Geniálne vystúpenie, skláňam sa, zabavil som sa strašne dobre a okrem toho si fakt fantasticky spieval. Ďakujem moc.
Martine. Já nevím, jestli jsi blázen, ale ukaž mi tady nakonec někoho normálního tady v té porotě, vejc, jako. Ty jsi totiž udělal jednu úžasnou věc, jako my všichni víme o tobě, že jsi geniální zpěvák, to víme dávno. A vždycky jsme se tak trošku jako usmívali, když jsi začal tančit, bylo to takový trošku zvláštní. A ty jsi ze svojí slabiny udělal svou silnou stránku a to je geniální, to je geniální. Díky. Nedaj si do toho kecat nikomu. Martin Koduj. My sme sa tiež tam dole tak trošku smiali. Ja som takto raz videla tancovať opitého človeka vo vlaku, ale... To je fakt super. Že normálne Palov Sopel sa chceli na to pozrieť. To bolo... Tak mu vyliezol. Neuveriteľné. No. Tak čo s tebou? Ja si myslím, že Ben teraz, normálne Ben Kristoval sedí vzadu a hovorí si, jak to dělá, pane. A ty nevieš urobiť salto dozadu? Neskúšal som. Nevyskúšaš? Ja si myslím, že keby si capol hociako, tak to bude úžasné. Také záverečné. Preba, mňa to hrozne smiešno, ale aj veľmi pekne spievaš, pochopiteľne. Ďakujem. A tie naše rozhovory sú také, že my s Leošom tu veľa rozprávame, vy ani nič nepoviete. Chceš niečo povedať? Ani ne, a už som všetko řekl. Už si všetko povedal. Dobre, tak vieš, čo ja chcem povedať? Že v tanečnej súťaži Československá Superstar môžete posielať svoje hlasy aj Martinovi Chodúrovi, ale neposielajte ich skúšajúc jeho tanec, lebo to nepôjde. Takže sa upokojte a pošlite SMS-ku v tvare Star medzera 10 na číslo 906 06 13. Martin Chodúr. Milí televizní diváci, já musím říct za sebe, že mě ještě teď bolí pusa, tomu se říká ten největší rohlík, když se člověk směje širokým způsobem, takhle, já úplně mě stuhly za ten výkon Martina Chodura svaly, to nebylo pečivo jako malého rozměru, to byla moje bageta, kterou jsem měl, a já jsem si jenom vzpomněl, jak vlastně Elvise Presleyho učil ten jeho tanec Forrest Gump. Dámy a pánové, Forresta Gumpa to učil Martin Chodur. To je jenom za mě, skutečně všechny klobouky dolů, včetně tupé fantazie. Ale to ještě stále není všechno, zůstaňte s námi, tohle to je první finálový večer Československé Superstar. A víte, kdo ještě nespíval? Na ty si musíte počkat. Nespíval Denis Lacho a Jan Bendík, buďte s námi!